Dobrý deň! Nášmu kolegovi sa náhodou podarilo nakrútiť niečo, čomu vy ste neverili! Pozor! Polícia Slovenskej republiky. Vaše doklady, prosím. Nech sa ľúbi, panáci. Čím sa živíme, ha? No spevom asi ne. No to ne, to by ste museli mať mikrofón. Takže? Nevidíš? Čo, kde? Poskytujem erotické služby. Myslíte si, že som sprostý? Hádaj. Párna! Nepárna. Som to vedel. Takže? Čím sa živíme? Poskytujem erotické služby. Prečo mi klamete? Ja? Ja z vlastnej skúsenosti viem, že za erotické služby sa musí platiť, takže tým sa živiť nemôžete! Odchod! Vykonám. Vážení diváci, tak to bolo na dnes všetko. Tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia! Čoho sa bojíš, Patrik? No lebo medveď!